Ahojte svetielka. Um, Vítam vás pri prvom normálnom videjku z mojho nového počítača Apple MacBook Pro. Nechválim sa, len upresňujem pre tých, ktorí na mojom Facebooku evidovali možno už pred takými 2 mesiacmi, že mám nový počítač. Až doteraz trvalo mne, vesmíru a všetkým nám, aby proste sa mi uvoľnilo priestor v živote natoľko, aby som mohla obidva počítače, aj ten starý, aj ten nový, odniesť do Apple Store, teda do Apple obchodu, pre tých, čo nehovoria anglicky. A tam mi to pretransformovali. Ten starý počítač už naozaj nech fungoval dobre a všetko mi trvalo veľmi dlho, preto som ani na Facebook veľa vecí nedávala. Okrem toho som 19. decembra po takých veľmi náročných týždňoch a po tých mesiacoch, kedy som šla veľmi hlboko, zrazu bola na mesiac pohltená trojdimenzionálnou realitou a šla som do na rôzne eventy, party. Pamätám sa, že jeden týždeň som šla cez víkend na 3 akcie a potom ten ďalší týždeň už len jeden deň boli 3 akcie a proste úplne som cítila, že som ako keby opúšťala samú seba trošku. Že som bola vytiahnutá ako keby takou skúškou, takým trikom z tej hĺbky toho môjho bytia, kde som sa nachádzala si posledných 5-6 mesiacov. A okrem toho dobrý kamarát mal operáciu a proste veľmi sa toho dialo v mojom živote a všetko to bolo strašne rýchle. Ešte si pamätám noc z 18. na 19. decembra 2014, ak toto pozeráte o 100 rokov neskôr, som mala úplne také silné myšlienky, že vlastne odchádzam z toho môjho duševného plánu a idem tým trojdimenzionálnym programom toho bytia a úplne si pamätám, že to bolo také všetko také čudné. A na druhý deň, keď som šla do lekárne vybrať lieky pre môjho kamaráta, ktorý sa vrátil práve z nemocnice v ten deň, tak som mala malú autonehodu. Moju prvú v živote. A tí, čo ste mali autonehody, asi viete, že je to strašné. Že vlastne človek ide do absolútneho šoku na niekoľko dní a potom telo začne sa konečne prebudzať. Mne sa to dialo tak, že po tom šoku, keď som musela riešiť papierovačky, poisťovne, tak som šla konečne k chiropraktorovi, ktorí sú tu na vlastne oficiálne doktori. A mi napravil všetky tie stavce, ktoré som tou haváriou, ktoré mi povylietavali. A si pamätám, že keď som šla od toho chiropraktora asi po 4 dňoch, tak konečne sa mi spustilo aj to emočné telo a proste som revala niekoľko hodín v kuse. A odvtedy som si prechádzala mnohým, samozrejme, že autičko ešte stále nemám, už sú to 3 týždne ešte stále v oprave a nešla som na žiadne party, úplne mi vesmír uvoľnil všetok priestor, všetok čas na to, aby som sa vlastne mohla prinavrátiť nielen do tej hĺbky, kde som bola predtým, ako ten posledný mesiac, ako som spomínala, že som bola proste silno v tej trojdimenzionálnej realite a chodila som na všetky tie akcie, nevedela som povedať nie nikomu. A myslela som, že to je ten vianočný čas a treba všetko stihnúť. Ale šla som ešte do hlbšej hĺbky, ako kedykoľvek predtým, kde som vlastne ešte stále, aj keď znova začínam mať také rôzne skúšky, znova ma ten vesmír, ten život vyťahuje z tej hĺbky. Ale už proste si to úplne inak spracúvam, inak sa na to dívam a inak sa rozhodujem. Mala som hrozné bolesti hlavy. V podstate ja som ten typ človeka, ktorý vôbec nechce jesť lieky. Aj keď som mala, neviem, napríklad PMS, predmenštruačný syndrom a mávala som silné bolesti. Už nemám, lebo som na tom dosť silno hlboko pracovala, s čím sa tiež niekedy v budúcnosti podelím. Tak aj vtedy som odmietala jesť lieky. Ale tieto bolesti hlavy boli také, aké som nikdy v živote nebola. To bolo úplne masívne. Masaker. A niekedy som si musela dať naozaj prášky od bolesti. A ešte stále, to sa volá, že C3, ten stavec ešte stále nie je na mieste a stále ešte cítim, že mi to všetko tlačí, ale tie bolesti sú už lepšie. Asi sa všetky tie ligaments šľachy ponaprávali. Takže vlastne toto považujem aj za takú moju osobnú skúšku
a tým pádom, že vlastne som teraz bola 3 týždne veľmi, veľmi hlboko a prichádzala som si na veľa vecí a tak symbolicky zrazu mám nový funkčný počítač, ktorý nahráva videá a kde to ide všetko veľa rýchlejšie, lebo na tom predchádzajúcom mi to trvalo tak hrozne dlho všetko to urobiť, nahrať tie videá, pretransformovať to, dať to na YouTube. Takže verím, že teraz to všetko pôjde rýchlejšie. Vidíte, že aj rýchlejšie rozprávam, že mám rýchlejšiu energiu. A teším sa na nahrávanie mnohých nových videí, možno kratších, ale s účinnejšími radami. A keby ste chceli, neviem, či všetky budem dávať na Facebook, keď chcete, tak sa na mojom YouTube kanáli Silvia Šuvadová môžete zapísať, subscribe, čiže neviem, ako sa povie po slovensky, ale asi zapísať na odobranie videí a potom vám zrejme prídu automaticky do vašej e-mailovej schránky alebo podľa toho, ako si to nastavíte. Takže toto bol taký krátky update, čo sa týka môjho momentálneho stavu. Cítim sa dobre, aj keď ma ešte bolí krk, aj chrbát, aj keď ešte na budúci týždeň musím ísť k 2 rôznym chiropraktorom. Jeden chiropraktor je taký, že on cracks, ako sa povie cracks, pukne kosti. A druhý je taký, že to robí len energeticky. A obidva na mne pracovali, ten, čo to robí len energeticky, že vlastne on vraví, že pohne tie kostičky a tie stavce bez toho, aby som iba, aj o tom vedela, tak ten bol na dovolenke v Európe 3 týždne. Takže som šla k tomu druhému, ktorý vlastne mi pohnul tie kosti. Sice to fungovalo, aj som počula, ako to puklo a som sa cítila veľmi dobre. 1-2 dní, ale potom sa to vrátilo nazad, lebo zrejme tie šlachy sú ešte stále v šoku, celý ten krk to ťahá nazad. Nerozumiem tomu, nie som doktor, možno, že niektorí rozumiete tomu lepšie ako ja. Takže verím, že tento rok 2015, keď si ho aj spočítame numerologicky, tak 2 plus 1 plus 5 je 8. Čiže to osmička. Čo znamená osmička? Osmička je vlastne symbol nekonečná. Áno, to je ten neustály kruh toho života a tej karmy, že všetko, na čo si zavaríme, si potom musíme zlízať, aby sme pochopili, prečo to už nerobiť. A to je vlastne aj tá eternity, ako infinity, nekonečný život. Takže ja verím v tomu, že tento rok táto numerologická osmička, nekonečná, bude úplne iná energeticky a že veľa z tých vecí, z tých zmien, viacej tých pravd vďaka sile aj numerologickej tohto roku, veľa tých pravd, ešte viacej tých pravd vypláva na povrch. Ale vieme, ako som už vravela v minulosti, tie pravdy musia vychádzať na povrch postupne, lebo kebyže sa to všetko udeje naraz, tak to bude ako taká autonehoda, ako čo sa stalo mne, keď sa 2 autá buchnú, že človek ide do absolútneho zamrznutého stavu na všetkých úrovniach svojho tela, lebo to moje telo bolo úplne zamrznuté v šoku 5 dní a emócie zamrznuté, tie sa potom začali uvoľňovať. Jednoducho potrebujeme toto všetko dostávať postupne, preto aj postupne chápeme a v tom živote je tá postupnosť a pomaly po tej osmičke plávame a snažíme sa nájsť tie všetky pochopenia, ktoré potrebujeme na to, aby sme raz jedného krásneho slnečného dňa boli a žili v absolútnej láske, šťastí, zdraví, oslobodení od všetkých tých nánosov minulosti, tej karmy, za ktoré my možno ani nemôžeme. Možno, že niekedy dávno v nebi sa stalo niečo, čo nás stále ovplyvní na tom najhlbšom podvedomom stupni a preto je dobré nebyť až tak náročný na seba a prijať to tak, že toto čistenie, toto, čo tu robíme v tomto živote, má možno aj nejaký význam, ktorému my zatiaľ ešte nerozumieme a netreba byť taký prísny sám na seba a ani prísny na druhých, lebo nie je to ľahké. Tento život, táto cesta, ktorú sme si vybrali, mnohému nerozumieme a preto treba myslím si, treba dodať viacej tej lásky a tej ľahkosti do toho nášho bytia, aj vtedy, keď sú veci veľmi, veľmi ťažké. Krásny 2015 vám želám nám všetkým, aby sme mali tak veľa pochopení, ako ešte nikdy doteraz, aby to šlo oveľa ľahšie, oveľa krásnejšie, ako kedykoľvek predtým.